Dám aj na video. To si dám potom aj na video. Ale ja si myslím, že to môže byť od spodu, že toto príde. Je, že akože prvé 3 nepočítali, no? To je tiež také. A stačí to? Nemá to byť až nakoniec? Ja neviem. Neviem, aký má borec pich. Neviem, aký má borec pich. Super, takže 3 cm. 20? No tak si odrátam 2 cm. No to má 22 max. Ja nie, ale s tou ponožkou sa asi nebudem rátať. No 22 alebo tak. Tak mám tu oku. Ja to v oku nemám. A toto je teda potom asi tých 18, no? No to má tak 15-16 max. A to vyzerá jak lízatko, ale škaredé lízatko. Tak oni už majú nejaké svoje roky, tieto dilda, vieš? To bolo fungované pred nejakými 15 rokmi, možno aj 20. Ale áno, 17. Takže to sú už deduškovia. 18? Až taký malý? 18 Normálne určite vyzerá lepšie, ako toto je strašné. Tak ale európsky priemer je do tých 15, 14,5. Tak som nad priemerom, to som rád. To si každý myslí, podľa toho, odkiaľ to meráš, nie od análu. Tak ďaleko nechodím, tam chodia chlapci odtiaľto. Má trošku dosť tvrdý. Bohužiaľ, 10 000 kamarátov. Dobre, takže prvé, čo spravím, keď chytím kondom, skontrolujem si expiráciu na ňom, či nie je po záruke. Potom si ho stisnem, či sa mi tu vytvorí tá bublinka vzduchová, to znamená, že není prepichnutý. Tuto, kde sú tieto zubky, to cítim aj pekne aj pod sme. Chytím, trhnem, bezpečne otvorím kondom bez toho, aby som ho porušila. Teda ja som si to myslel, že mi to stačí. Ako zistím, že na ktorú stranu sa navlieka ten kondom, chytím si do ňoho. Keď sa mi tam vytvorí takýto klobučík, tak je to správne, môžem navliekať. Nesmie byť taký zvonček. Takýto zvonček nemôže byť, to znamená, toto je ten zvonček, hej? Toto je rezervoár, kde by malo ísť teda to semeno, takže to si chytím medzi 2 prsty, vytlačím ten vzduch odtiaľ a 2-krát zakrútim. Jak ho mám zakrútený, tak sa mi tam ten vzduch už donútra nevráti a môžem ho aplikovať na ten penis. Držím ho pekne hore a druhou rukou dávam dole ten kondom. Vytlačam pekne po bokoch vzduch, aby mi tam nezostal, lebo tie bublinky môžu spôsobiť pretrhnutie kondomu pri sexe. Keď ho mám pekne dorozrolovaný, pustím a mám rezervoár na to, kde mi môže pekne vystriknúť to semeno a nepretrhne tu ten kondom. To je celé. No určite si vyvedíme Z úplne iných dôvodov nemám moc rada takéto príhovory a môj najobľúbenejší príhovor je asi Bilbo Baggins z Hobbita. Jednoducho sme tu preto, že niečomu veríme a to, čo budem hovoriť, hovorím ľuďom, ktorým to hovoriť nemusím. Čiže v podstate by som to povedal tak, že pošlite to ďalej. Sme v krajine, kde sa začala šíriť nenávisť a kde si na tomto niekto dnes stavia politickú kariéru, keď doteraz tí populisti stavali kariéru na vyšších dôchodkoch a znižovaní daní. Dnes si ju stávajú na burcovaní nenávisti voči ostatným. Nebudem nikomu nič zlé prijať, ale keď niekomu stačí jedna farba, tak je to troška obmedzený človek, pretože tých farieb je viac. Čo by som vám rada povedala, lebo na čo sa sústredí na tých ostatných, je neklesajme na ich úroveň. Keď chceme niečo pozitívne zmeniť, tak zbytočne sa vyhýbajme vulgarizmom, doprajme im lásku, sústredíme sa na seba, snažme sa niečo vybudovať. Čo mi asi jediné vadí, je ani nie tak, že sa ľudia ukázali v ich pravých zelených farbách a hnedých, ale že je tu veľa ľudí, ktorí majú dobré srdce, ale neozvú sa. Keď niekomu obmedzujú v autobuse, akože to nie je ich problém, že to nevadí. Že sú tu ľudia, ktorí by to radi zmenili, ale sú plní apatie a frustrácie, že tu sa nič nedá. Vracala som sa z Holandska, kde som s kamarátkou riešila také veci, ako že niekto vytuneloval eurofondy v ich meste a čo s tým, že to sa nedá meniť. My sme tí, čo tie veci menia, my sme tí, čo sa musíme ozvať. Toto je vec, kde sa bavíme o nejakých právach určitej skupiny, ale problém je v celkovej kultúre ľudí a čomu veria a čomu neveria. Je tu ťažká doba, ľudia sa ľahko vzdávajú svojich ideálov a
prepadajú pocitu, že sa musíme niečomu brániť. Bráňme sa tým, čo prajú ostatným zlé a snažme sa presadzovať to dobré, nech je to hociaké klišé. A ja dúfam, že si tento Pride vychutnáte v dobrej nálade a že keď sa tu budeme v budúcnosti stretávať, tak už iba preto, aby sme sa cítili dobre a užili si to a nemuseli nič riešiť. Tak vám prajem pekný deň. Inak neviem, či viete, ďakujeme Bekomplexke, ale zhruba o 22. hodine bude taká vec, že after party, to je možno skoro hovoriť a Bekomplexka na ne bude hrať. Dobrý deň. Prišla som vás podporiť preto, lebo presadzujete dobrú vec. Presadzujete zrovnoprávnenie osôb LGBTI v právnom poriadku Slovenskej republiky aj v spoločnosti. Je to aj správne, aj morálne, aj potrebné. Ja ako verejná ochrankyňa práv sa vždy postavím za to, aby základné práva a slobody patrili všetkým a nie iba formálne, ale aj v skutočnom reálnom živote. Budete to mať ťažké, lebo kultivujete našu spoločnosť, ale ona je dosť rezistentná na základné pravdy zatiaľ, lebo poviem príklad. 16. júla 2015 som sa ako verejná ochrankyňa práv obrátila na Národnú radu Slovenskej republiky preto, lebo som riešila prípad osoby, ktorá mala zmenené pohlavie, čiže prešla si ťažkou skúškou identity. A keď chcela, aby bolo vydané od orgánov Slovenskej republiky, aby jej bol vydaný doklad o vzdelaní, ktorý by korešpondoval s jej výzorom, tak sa toho nedočkala. Bolo to zásadné a evidentné porušovanie jej základných práv. Orgány, ktorým je Ministerstvo školstva a Ministerstvo vnútra, neboli schopné vydať jej taký doklad, ktorý by do jej základných práv nezasahoval. Preto som sa musela obrátiť na výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre ľudské práva a národnostné menšiny. Tento výbor, aj keď bol uznášania schopný, nedokázal prijať žiadne uznesenie. Dodnes, teda do júla 2016, skoro už do augusta, nie sú tieto veci dané do poriadku, pritom išlo o minimálnu zmenu v 2 paragrafoch, 2 zákonoch. Z nich jeden bol v júni 2015 otvorený a prejednávaný v Národnej rade. Ja sa vždy postavím za vás, pretože vy kultivujete našu spoločnosť. Vy jej vlastne ukazujete, že má riešiť veci na základe zásady dodržiavania prirodzených práv každého človeka. To je niečo, čo Slovenská republika zatiaľ nerobí a ja si veľmi prajem, aby som sa aj s vašou pomocou dožila toho, že aj Slovenská republika sa zaradí medzi ostatné štáty Európskej únie, ktoré už tieto problémy dávno vyriešili a ktoré sú naozaj otvorené k dodržiavaniu základných práv každého človeka. Ďakujem vám pekne, držím palce. Myslím, že pomenovanie niektorých ministerstiev ako orgány je to správne. Teraz by som potreboval hudobnú vložku. Let it be. Woo! Poďte s nami. Let it. Oh yeah. Whisper the words of wisdom. Let it be. Poďte. Let it be. Whisper the words of wisdom, let it be. Oh, Povedzte po takomto antre niečo. Ďakujem veľmi pekne organizátorom za pozvanie. Som tu už takmer každoročný hosť
pomaly najstarší tradičný hosť na tomto podujatí a veľmi si vážim, že ste toľky prišli, pretože toto námestie a vaša účasť na ňom symbolizuje pre mňa dôležitú vec, že jednak sa nenecháte odradiť hlupákmi a jednak ste pripravení naozaj konzekventne bojovať za svoje práva a to je veľmi sympatické. A preto vás pozdravujem od všetkých progresívnych európskych politikov, pretože naša krajina je predsedajúcou krajinou a verte mi, že v európskej politike tá väčšina sú tí progresívni politici. Ja to nebudem zdržiavať, chcela by som povedať jednu vec. Veľmi ma mrzí, že počas vlády sociálno-demokratickej strany nebol zákon o registrovaných partnerstvách prijatý. Mrzí ma to z toho dôvodu, že ľudia, ktorí sú v LGBTI komunite, sú rovnakými občanmi tohto štátu, ako tí, ktorí sú v tej väčšinovej komunite a preto si zaslúžia aj rovnaké pravidlá. A keď od vás tento štát chce, aby ste tu pracovali a platili dane, tak potom by vám mal vytvoriť aj pravidlá na to, aby ste mohli zoficiálniť svoju lásku vtedy, keď ju zoficiálniť chcete. Lebo ja viem, že ani my, tradiční alebo väčšinoví, nie vždy chceme mať na to papier, ale keď ho chceme mať, tak ho môžeme na základe legislatívy získať. Vy žiaľ Bohu nie a dúfam, že aj v tej Tí najchlpatejší sú naši dvaja psi, tí najmenší sú naši dvaja synovia a ten najdôležitejší je moja manželka. A veľmi ma mrzí, že vy, ktorí tu stojíte rok čo rok s milými tvárami, s nádejou, tak toto zažívať na úrovni manželstva, manžela, manželky nemôžete. A veľmi rád by som sa raz dostal do situácie, že tu budem rečniť na Pride a bude to Pride pýcha na to, čo sme dokázali. Že raz si budeme môcť povedať, áno, Braňo, ktorý musel kvôli registrovanému partnerstvu vycestovať až do Británie, raz povie svoje áno svojmu partnerovi na Slovensku a bude jeho manželom. Že dievčatá, ktoré mnohé z nich tu stretám už roky, stále tie isté dvojice, verné a hájace, naozaj ten inštitút, ktorý manželstvo má predstavovať, že budú môcť jedna druhej povedať svoje áno. Že budú môcť vychovávať deti, že budú môcť žiť rodinným životom a že tento štát povie áno, aj páry rovnakého pohlavia môžu hájiť to, čo manželstvo predstavuje, môžu byť plnohodnotnou súčasťou slovenskej spoločnosti. Veľmi vám to želám a keď budem mať akúkoľvek možnosť, rád k tomu prispejem. Želám vám pekný Pride. Jo, a ešte jedna dôležitá vec, toto je asi najdôležitejšia. Kdokoľvek hráte Pokémonov, prosím vás, rozmiestňujte lúrky po celom námestí. Romana Schlesinger celý týždeň nemohla sa tomu venovať, keď teraz by mohla nachytať zopár, len tak, že sa jej vyskytnú pod nohami. Bolo by to veľmi fajn, keby ste jej pomohli. Takže nech celé námestie je zasypané ružovými lístkami lúriek na Pokémon Go. Pekný deň. My všetci sme Pokémoni. Roma Schlesinger! Čau. Čaute. Ja vás tu strašne rada vidím v takom hojnom počte. Je to úžasné. A ja sem vystupujem na toto pódiu od roku 2010 a vždy si hovorím pár dní pred tým pochodom, že musím už konečne vymyslieť nejaký veľmi inteligentný príhovor. Ja som mala 2 dní dozadu 30 rokov. Ďakujem. A tak som si hovorila, že už máš tých 30, tak už by si mohla dať nejakého Vericha alebo Lasicu alebo niečo v tom štýle. A napriek tomu sa mi to nepodarilo a myslím si, že to znamená asi toľko, že ešte nejakých takých 20-30 rokov sa tu budem musieť o naše duhové a ľudské a LGBTI a všetky ostatné práva starať a asi zrejme je to môj životný údel. Ja som chcela pôvodne
pred pár dňami príhovor urobiť taký veľmi interaktívny. Alebo sa môžete postaviť. A môžete sa postaviť svojmu strachu čelom. A ja som si uvedomila, že som ten svoj príhovor chcela zrušiť kvôli tomu, že sa bojím. Že sa bojím, že sem neprídete. Ale mám chcel povedať, že strach je úplne normálna emócia. Strach je úplne normálna emócia, nie je to nič, za čo by sme sa mali hanbiť. To, čo rozhoduje, je, ako s tým strachom naložíme. Dá sa s ním naložiť dvomi hlavnými spôsobmi. Ten prvý je, že sa uzavrieme a začneme všetko externalizovať a začneme nenávidieť všetkých a všetko, čoho sa bojíme. To je, myslím, problém, s ktorým zápasí napríklad isté zoskupenie, ktoré tu pred chvíľou svoju protestnú akciu ukončilo a ďalšie iné skupiny. Čiže môžete sa uzavrieť alebo zostať vo svojom bezpečnom priestore, alebo sa môžete postaviť svojmu strachu čelom, čo je niekedy veľmi strašidelné, pretože je to úplne iný svet a môže to mať rôzne konsekvencie, ale nie je dôležité, koľkokrát spadnete, ale koľkokrát sa postavíte. A tým pádom ja som sa rozhodla, že idem čeliť svojmu strachu a aj napriek tomu, že som mala spätnú väzbu od veľa z vás, že sa bojíte sem prísť, tak ja teraz skúsim sa nebáť vášho strachu a svojho strachu a chcela by som vyzvať tých z vás, ktorí tu sú a ktorí sa chcú brať vážne, či už sú to páry, alebo napríklad aj jednotlivci, ktorí sú presvedčení o tom, že keď si nájdu svojho vhodného partnera alebo partnerku, tak sa budú chcieť brať vážne, aby ste prišli za mnou na pódium a aby sme ukázali tomuto podujatiu, médiám a ostatným zúčastneným, že sa chceme brať vážne. Na pódium! Možno ešte chvíľku počkám. Úžasné. Mohol by nám niekto z techniky prísť vymeniť pódium na druhú stranu, prípadne... Poďte všetci sem, normálne. Poďte všetci k nám.
Stačí to, keď ty budeš hľadať. Nechaj si chvíľu. You want to go for a beer and eat something? Ďakujem veľmi pekne.
Ako bolo? Nepočujeme vás, ako bolo? Výborne, výborne. Ďakujeme veľmi pekne, aj keď sa vám všetci snažia hovoriť, že ste iní, tak sa tešte z toho, že ste úplne, ale úplne normálni. Poďte bližšie, prosím vás. Potrebujeme vás tu, aj keď tam na vás tieni, chápem. Ale budete teraz tancovať, takže... Hlavu, pite. Lebo takto teplo sme až nečakali, že to bude také teplé. Ďakujeme za to teplo, priatelia. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz je pripravená jedna mimoriadne teplá kapela, lebo sa volajú, sú až z Kuby a volajú sa Azúkar Kubána. Ďakujeme, čaute! Recuperándome de tus besos tranquilos.